dobré aj zlé prežívam. Tam i tu i tam, všade si môj dobrý pán. Dnes som opäť raz bol pri tom, keď si kráčal našim svetom. Nestratil som mi hneď vieru, keď som trafil v ceste vieru. Tam i tu i tam, dobré aj zlé prežívam. Tam i tu i tam, všade si môj dobrý pán. Verím, že napriek chybám pre náš obraz nájdeš rám. Tam i tu i tam, všade si môj dobrý pán. Prečo mi blokuješ euro 50, keď tu je napísané euro 45? No, 5 centov sem, 5 centov tam. Ľuba, prosím ťa, pochop, ja mám svoje limity. A nielen, že mám finančné limity, ale mám aj limity trpezlivosti. No dobre, ale Tarko, vieš, máme kódy podľa... Ale čo s tým majú kódy, keď je tu raz napísané euro 45, tak to nemôže byť euro 50. Tak to láskavo prepíš, aby zákazník vedel, aká je skutočná cena. A ja chcem tých 5 centov späť. A ešte si mi k tomu nablokovala aj tohto falošného lososa. Neviem, kto to bude jesť. Tarko, prosím ťa, ako to ja mám teraz odblokovať? Neviem, ako to urobím. Prosím ťa, pochop ma, že... Nepochopím. Dobre, tu máš svojich 5 centov. Ďakujem. Húkať a hustiť kvôli 5 centom. Dobrý deň. To je všetko, čo máte? Tak to bude vodička. 65 centov, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. A mimochodom, nepravý losos nie je zlý. Ja si to tiež myslím. Ja idem krmiť hydinu, prídem do domu a teba nikde. To kto ťa sem dovliekol, čo? Ožran jeden na invalidnom vozíku a chodí po krčmách do ťa. Videla by si do krčmy, choď do tam, do stave. Nemôžem dať. Kto ťa sem dovliekol? Povedz mi. Ohromný. Čuš. Jaký čuš. Kto ťa sem dovliekol? Povedz mi, kto? Teda, pekne si sa obrindal. Ty by si takto nemal jazdiť po dedine. No ty si kto, že mi tu rady dávaš? Ja som tu zlomať, zlatý môj. Čau. Mladý pán, ja som videla, ako do vás vrazil. A vy nie ste tu naši však? Nie, to nie som. Á, nič si z toho nerobte. To je náš Bartolomej, najlepší futbalista v dedine, tak si dovoluje. On si myslí, že môže. A okrem toho je ešte aj hlavný ministrant, ale nebojte sa nič. Ja to jeho mamičke požalujem. Ale to je v poriadku, nič sa mi nestalo. Ale mohlo. A viete čo? Ja pre vás niečo mám. Verte si. No. Citát zo Svätého písma. Áno, vidím. No. Ďakujem. No, ale počkajte, ja vám to musím vysvetliť, viete? Prostredníctvom písma sa nám prihovára nebeský Otec. Ja chodím po dedine a roznášam každému také listočky, kde sú napísané citáty zo Svätého písma. Ja mám taký pocit, že tým šírim osvetu. A neverili by ste? On to už tak zariadí, že každý si vyberie pre seba to, čo je správne. To isté, hej. Beta! Tak ja... Čo? Tu máš inkaso. Ale prosím ťa, nerúž ma, práve sa tu snažím mladému pánovi vysvetliť, že... Kde je? Ale nie každý má čas na tvoje plané reči. Nevďačník jeden, tak ja tu deriem jazyk a on takto. A čo? Dočkala si sa? Ale nie som ako na ilách. Ale... Ľubinka moja, prepáč, ja som to tak nemyslel. No. Prepáč, že si to tak nemyslel? Zrazu?
Hulákaš tu na mňa pred zákazníkmi. Keby si vedela, o akú dôležitú vec ide, no to, tie krekry to je len 10% celého darčekového koša pre pána farára. No a vieš, oni ma tým poverili a ja takéto veci robiť neviem, no proste ja som z toho taký celý nervózny, no. Vieš čo, prestaň, choď už, choď. Najkrajšia hviezdička. Zemiaky už sú skoro hotové. Teta, zemiaky. Jaj, čo hovoríš moja? Že už sú skoro hotové. Zemiaky už máme a tá hruda tu ešte nie je. No, možno šiel tie vychytať až do mora. Bože chráň, tatka, Bože chráň. Predstav si, aká by to bola hanba, keby som musela ponúkať rybie prsty. No, nebojte sa, prídem. A čo vy viete? Možno bude pán farár vegetarián. Vegetarián? No, Katuška. Teda na našej fare sa už vystriedalo veľmi veľa kňazov, ale kňaza vegetariána nepoznám, to ti hovorím. Ale kňazské povolanie je veľmi, veľmi náročná služba a ten, ktorú vykonáva, sa musí poriadne najesť. Ešte, že tie koláče máme. No, a čo ak tomu novému nebudú chutiť? Tvarohové s hrozienkami, prosím ťa. Čo ak nemá rád hrozienka? Hrozienka? Jež na tým som nerozmýšľala. A počkaj, čo by sme ich... Ste len rozvrtali, no. No, tak a čo? Tak upečieme nejaké iné, no. Teraz? Alebo, počkaj, orechové. Alebo jablčník, ten bude ešte rýchlejší. 3/4 hodinu. Katka, prosím ťa, musím... Múka. Katka, skoč mi, prosím ťa, kúpiť kilo múky. Polohrubej, dobre? Pošlite Ferina. No, on rád nakupuje. Prečo nemôžeš ísť ty? Ja musím ešte s detským zborom cvičiť. No, tú pesničku, kým príde pán farár. Ja do toho obchodu už nevkročím v živote. A navyše musím cvičiť na orgán ešte. A ešte dokopať aj tento kôš, vôbec sa mi to nedarí spaliť. František, ty nič nedokop. Škoda, že tu nie je Natáška. Tá zvládala takéto veci najlepšie. Pán Ježiš Kristus. Prosím vás, viete mi povedať, kde je tu fara? Dajte mi z faru svatý pokoj. Čo by ste tam teraz už robili? Víte, čo sa tam deje? Čakajú nového farára. Starý dostal infarkt a išiel do predčasného dôchodku. No ten si musel teda vydýchnuť, to vám hovorím. Takýchto farníkov by som teda nikomu neželal. Ja do kostola nechodím. Sedím si tu pred domčekom, pijem kávičku, vyhrievam si moje kosti na slníčku a je mi dobre. No, tak to je vám čo závidieť. No, ale mňa medzi hentých veru nikto nedostane. No vidíte ju napríklad hentá, jak sa nese, jak pávica. A že praj vedúca detského spevokolu. Len keby tí decka lepšie spívali a neškríkali by to. Katuška, prosím ťa pekne, ešte 2 kilá jablku, dobre? A čo, Gretka, ideš robiť novému? Jablčkovú večeru? Ty, Tono, ty nemáš čo robiť? Zase si chceš vysedieť zlatú žilu? No vidíte, a takto sa správajú človeku, čo nechodí do kostola. To je gazdina. V kúse volá, čo vyvára, vypeká, zapeká. Minule zabudla maso v trúbe a išla kúkať telenovely. 3 razy prišli sem hasiči z okresného mesta. Vdova, to hovorí same za seba. Toľko píklášnuje starý vypíkov a radši sa pobral na druhý svet. Ale pán Anton, to sú trošku silné slova, nie? Nie všetko je také zlé, ako na prvý pohľad vyzerá. No v tomto prípade je to asi ešte horší než zlé. Pozrite sa. Tam ide kostolník Rudo. Bývalý ožran. Len tak, čo ho vytáhli hrobárovi z lopaty.
A teraz si myslí, že musí volať, čo spraviť aj pre kostol. Ale mňa z maléru nikto netahal. A tak do kostola chodiť nemusia. Ľudia predsa nechodia do kostola, pretože musia, ale pretože chcú. No vidíte, ja tam nechcem chodiť, tak tam ani nechodím. To je v poriadku, nikto vás nenúti. Tak to by ste sa čudovali, mladý pán. Pozrite sa na hentu starú dívku. To je Beta. Tá bude do vás trkať, tahať vás za rukav a ponúkať vám tie svoje výstričky, čo má plnú kabelku. Neviem, už som sa s ňou stretol. Rudo! Dočkajte, teraz začne divadlo. Čo sa tu stále takto moceš, Pane Bože? Jak vyzeráš, pozri sa na seba, nehanbíš sa? Ešte smrdíš rybacinou, fuj! Pokoj. Na všetko času dosť. Vieš, akého kapra som kytil? Gretka ho upečie aj z mandlami. No, samozrejme, ona nemá iných starostí. Lenivec si svoj úlovok neupečie. Lež usilovnosť človeka je jeho vzácnym imaním. Ne. Kniha Prísloví, kapitola 12. Áno, no, vieš čo? Ja už musím ísť. Očuj, Rudko, dneska nemá podpriemer. Dnes by si ho musel závidieť, ty. A vy už idete? Nekúknete si ani konec? Radšej nie. Idem sa pozrieť do kostola. Čo tu lieta ako šialené? Chceš nás tu všetkých podrážať? No, už o to máte. Rudo, kde si to? Komediane s tým okľúvicu, pán farár. Ešte aj ty. No, pokoj. Všetko chce svoj čas, pokoj. Dobrý úlovok si žiada trpezlivosť, neboj sa. Kapra máš vonku, krásneho, trošku sa na mňa podobá. A to stojí za to, nie? No, nestojí, ja nestihnem kapra pripraviť a dostane ho pán farár na stôl polosurové. No, aspoň bude prezvojené suši. Čo? Ale nič, Rudo. Potrebujem kľúčik od kostola, lebo potrebujem cvičiť. No, ja som ho zabudol doma. Vieš čo, mohol by si cvičiť tu, na harmóniu. Ale nebudem tu šaškovať predsa na harmóniu, veď príchod kňaza je veľká udalosť. No to je. Nákupnicu. No, ďakujem, Michaluška, ďakujem. Pred parou na ceste stojí teta Betka a vyčkáva. A čo? No a odkazuje, že keď príde pán farár, takže nás ohlasí. Tam tiež nemáš, tam stojí ako solný stĺp, ako lótová žena. Nazarek! Ty sa nevieš pozdraviť ani tu po kresťanskej. Pochválen vo spolok, pochválen. Treba niečím helpnúť? Poď, Bartolmeko, poď mi pomôžem vykrúvať Janeka. No, ale to by som si musel umyť ruky. Ja by som vám pomohla, ale čo decka? No, čo si doteraz nenacvičila, už nenacvičíš. No tak dík za povzbudenie. Pochválen bude Ježiš Kristus.
Ani si neviete predstaviť, aká som šťastná, že vás môžem ako prvá privítať na tejto fare, takže vítajte a cíťte sa u nás ako doma. Ďakujem. Čo to táram, veď vy ste tu vlastne doma všakže, no. Máte veľa batožiny, idem na faru a poviem niekomu, aby prišiel a pomohol vám. No, a ak bude mať hnedé vlasy, tak Bart nebude týždeň jazdiť na bicykli. No to je ale kruté, Katy. No dobre, ale ak bude blondiak, tak pôjdeš budúci týždeň každý večer do kina. So mnou. Oka? Stále na ten istý film? V tom kine už mesiac nedávajú nič iné. Kino môže byť aj u mňa doma. Takže na ten istý film. Dobre. Ja si myslím, že to bude pánko v stredných rokoch so sivými vlasmi a hlbokým hlasom. Veď farára iný nemôže byť. Už je tu. Je tu. A ako vyzerá? Fajči. Fajči. Fajči tvára? Fajči. Zaujímavé. Prišiel auto? Ako inak, ale plné auto batožiny. Nože, hýbte sa, poďte. Treba už spolu. Poď čože meďa. Hýbte sa. Rudo, kde si? Poď. Už prišiel. Čo? Už prišiel, poď, ideme ho privítať. Takto? No, tak to je tvoj problém. Vítajte u nás. Pozdrav, pán Boh. Ja som Grétka, gazdina. Vítajte. Ja som František, organista. Teší ma. No, Bartolomej, hlavný ministrant. Vedúca detského spevokovu Katarína. A Rudko, kostolník. Teší ma. Pán farár, pomôžeme vám vyložiť veci z auta. Hýbaj pomôcť. No dovi, kokce. To budú nekonečné kázne. No to mi hovor. Zober to. Pohybej, mladý, poď sem, poď pomôcť, prišiel nový pán farár. Tu asi došlo k nejakému malému On omylu. nie je tunajší, on nevie, ako to tu chodí. Priatelia, Berte veci. totižto priatelia, ja som nový správca farnosti. Čo? No, chlapec je vtipný. Nie, naozaj. Volám sa Alexander Strážsky a som nový správca farnosti. A to je potom tento pán, čo vyzerá ako ozajstný farár. To je Štefan, kostolník z predchádzajúcej farnosti. Priniesol mi zvyšok vecí. Ďakujem, Štefan, potom sa prezlečiem. Prepáčte, príjmite naše ospravedlnenie. My sme naozaj To je v netušili. poriadku, naozaj, nemohli ste to vedieť. Ešte aj bez. V poriadku, veď ste to naozaj nemohli vedieť. Poďte, Štefan, poďte, no. No tak vítajte. Vy ste s Rudkom kolegovia, zoznámte sa. Je to blondiak. Drahí bratia a sestry, prichádzam do tejto farnosti za smutných okolností, ale s veľkou radosťou. Viem, že vás istotne zastihla zmena kňaza a priznám sa, že prichádzam s podobnými pocitmi, ale verím, že každá cesta, ktorú nám pripraví Pán, má svoj zmysel a svoj cieľ. A v tom ma utvrdzujú aj slova dnešného evanjelia. Veru, veru, hovorím vám, kto príjma toho, koho ja pošlem, mňa príjma. A kto príjma mňa, príjma toho, ktorý ma poslal. Tieto slova nech sú povzbudením ako pre mňa, tak aj pre vás, drahí veriaci. S niektorými farníkmi som sa už spoznal a ďakujem im za vrúcne privítanie a verím, že postupne spoznám každého z vás a vytvoria sa medzi nami priateľstva a bratské porozumenie. Ďakujem. Predovšom mi avizovali, že by sa so mnou by ma chcel privítať piesňou aj detský zbor, tak ak ste pripravení, tak môžeme im prenechať priestor. Katka,
Môžete začať, ak chcete. Tam i tu i tam, dobré aj zlé prežívam. Tam i tu i tam, všade si môj dobrý pán. Pripečená. Bartolomej, no, trošku mi tá ryba pripiekla. Tá ryba bola výborná. Presne takú máme. To som ja chytil. No, ďakujem. Ďakujem, pán farár. A toto si musíte, pán farár. Nech sa páči. Ponúknite sa. Tak sa mi zdá, že pri pani Grécke budem musieť sprísniť svoj tréningový režim. Čo? Na čo trénujete, pán farár? Chodím behať každé ráno. Tak u nás sú fantastické trate na behanie. Kde? Fantastické. Pri lesíku, pri potoku a teoreticky Bartolomej by som vám mohol chodiť každé ráno behať. No veď, ukážem vám lesík, ukážem vám potok, ukážem vám krajinu, no nie? Piec. Jasné. No, a čo hovoríte na bicyklovanie? No, je to rovnako účinné ako beh, ale človek sa pritom nezapotí. Až tak, no. Ale nie je moc skoro ráno. Tak do poludnia. Alebo na obed. Podvečer. Nemám bicykel. To je blbé. Teda nepríjemné. Ale Ujo Rudo by vám mohol požičiať. No, ja mám starý, to je taký starý bicykel. No dobre, tak si zajtra zabeháme. Tak na koľku to dáme? Dohodneme na jednu? No ja zvyknem okolo 7. Čo? Ráno? Kedy? Áno. O 7 ráno. O 7? To ako stíhate? Svetá omša je o 8. No, vždy o 8. Ja som myslel, že večer. No, nie. Naši ľudia sú takto zvyknutí. Tak pôjdeme behať po omši. Ja tam. Chvála Bohu. Nehráte na niečo, pán farár? Odpnite sa. Ďakujem. Keď sme... Dnes budú bohoslúžby o 18. No, dobre, v poriadku. Ďakujem. No, tak, keď sme sa tak zišli, tak by sme vám chceli v mene takého užšieho kruhu farníkov ešte pred oficiálnym privítaním v kostole takúto maličkosť pre vás, pán farár, mi sa páči. Ďakujem. My tu sme blízko fary, no. Nepravý losos. No, nepravý losos je celkom dobrý niekedy, no. Hej. Ďakujem. Naozaj ste nemyslel. Všade si môj dobrý pán. Dnes som opäť raz bol pri tom, keď si kráčal našim svetom. Nestratil som mi vieru, keď som trafil v ceste vieru. Tam i tu i tam, dobré aj zlé prežívam. Tam i tu i tam, všade si môj dobrý pán.